Nachádzame sa v laboratóriu inštrumentálnych metód katedry chémie Fakulty prírodných vied Univerzity svätých Cyrila a Metoda v Trnave. V laboratóriu sa okrem menších prístrojov na úpravu vzorky nachádzajú aj dva kvapalinové chromatografy. Kvapalinový chromatograf sa skladá z niekoľkých častí. Prvou časťou sú zásobníky mobilnej fázy, ďalšou časťou sú roztoky na premievanie. Ďalej sa skladá zo separačného modulu, ktorý obsahuje vysokotlakové čerpadlo, odplyňovač mobilnej fázy, autosampler. Druhou súčasťou tohto kvapalinového chromatografu je termostat s kolónou a za ňou nasleduje detektor. Náš kvapalinový chromatograf je vybavený PDA detektorom, čo je detektor s polom diód, obsahuje 512 fotodiód a dokáže merať rozsah vlnových dĺžok od 190 nanometrov po 800 nanometrov. Všetky procesy, ktoré sa dejú v tomto celom systéme, riadi riadiaca jednotka, čo je v dnešnej dobe počítač. Takže ako prvé si pripravíme zásobné roztoky jednotlivých štandardov metylxantínov. Zásobné roztoky jednotlivých štandardov si pripravíme presným navážením jednotlivých štandardných látok. Prvým štandardom je teobromín, druhým je teofilín a tretí je kofeín. Po navážení jednotlivých štandardov ich rozpustíme vo vhodnom rozpúšťadle, v tomto prípade v metanole, a následne pre lepšie rozpustenie ich vložíme do ultrazvuku. Zásobné roztoky nariadíme podľa potreby, podľa vopred vypočítaných koncentrácií pre potreby prípravy kalibračnej krivky. Takto pripravené kalibračné roztoky uskladníme v chladničke až do samotnej HPLC analýzy. Po príprave štandardných roztokov môžeme pristúpiť k príprave vzorky. Máme vzorku zeleného čaju, ako aj vzorku čierneho čaju a čaje budú pripravené presne podľa inštrukcií od výrobcu. Príprava vzorky zeleného čaju prebiehala následovne. Navážili sme 2 gramy a zaliali sme ich 200 ml 70 stupňovej vody. Príprava čierneho čaju prebiehala zaliatím čajového vrecúška 200 ml 100 stupňovej vody. Po vymuhovaní čajov z nich odoberieme striekačkou niekoľko mililitrov. Na striekačku nasadíme 0,45 mikrometrový nylónový filter a roztok prefiltrujeme. Takto pripravené vzorky uskladníme v chladničke až do HPLC analýzy. Zapínanie nášho kvapalinového chromatografu má niekoľko fáz. Prvou fázou je zapnutie separačného modulu a druhou zapnutie termostatu. Po zapnutí týchto dvoch súčastí možno preniť ihlu a piesty a následne možno spustiť prietok a až v tomto momente sa spúšťa detektor. Po zapnutí detektora v počítači otvoríme software Empower 2, v ktorom spustíme ekvilibráciu na počiatočné podmienky separácie. Následne si v softveri nastavíme vopred optimalizované podmienky separácie. Do autosamplera vložíme výjalky s pripravenými roztokmi štandardov, ako aj s pripravenými roztokmi vzorky. V softveri vyplníme tabuľku a spustíme analýzu. Priebeh analýzy možno sledovať na monitore, pri konkrétne zvolenej vlnovej dĺžke, ale aj vo zvolenom rozsahu vlnových dĺžok. My sme si ako konkrétnu vlnovú dĺžku zvolili 273 nanometrov, nakoľko všetky absorpčné maximá metylxantínov sú v tejto oblasti. Po analýze všetkých roztokov štandardov, ako aj po analýze vzoriek, pristúpime k vyhodnoteniu výsledkov analýzy. Na chromatografickom zázname možno sledovať postupnú evúciu jednotlivých štandardov vo forme píkov. Pričom ako prvý ide z kolóny teobromín, za ním nasleduje teofilín a ako posledný opúšťa kolónu kofeín. Na základe vytvorenej kalibračnej krivky možno vypočítať obsah jednotlivých metylxantínov vo vzorkách. Aj napriek tomu, že kvapalinová chromatografia nie je identifikačnou metódou, možno ňou na základe porovnania, respektíve zhody retenčných časov jednotlivých štandardov so vzorkou predpokladať ich prítomnosť. V tejto vzorke čaju sa s najväčšou pravdepodobnosťou nachádzal teobromín a kofeín, avšak prítomnosť teofilínu potvrdená nebola.